V sobotu po obede sa okolím zámku okrem detského smiechu ozývala i hudba a dobrá nálada. Tradičné farmárske trhy opäť otvorili svoje brány návštevníkom. Trhy boli súčasťou podujatia s názvom Kolo kolo Mlynské, ktoré je podporené v rámci projektu Vizio, podporeného z programu Interreg VA Slovensko-Rakúsko 2014-2020, spolufinancovaného z fondu ERDF, štátneho rozpočtu Slovenskej republiky a vlastných zdrojov mesta Holíč. Ide už o štvrté podujatie v rámci projektu. Pre návštevníkov bol pripravený program, kedy si mohli pozrieť rôzne domáce výrobky, remeslá, ochutnať špeciality, ale sa zabaviť i pri hudbe, ktorú zabezpečilo vystúpenie Slza a Four Glasses. Pre tých najmenších boli pripravené i tvorivé dielničky a zdobenie perničkou, ale mohli využiť i slnečné počasie a člnkovať sa popri zámku. Which are lost on my arm. Blue moon, you know just what was I there for.